Sociálny dialóg je základným pilierom stability a sociálneho zmieru. Ak by som sa mal vyjadriť k aktuálnemu sociálnemu dialógu, musím ho poňať v dvoch rovinách. Prvá je tá technická a tam musíme hovoriť o tom, že naozaj mu nie je čo vytknúť. Napríklad tripartita na národnej úrovni sa pravidelne stretáva, diskutuje o témach, ktoré sú predkladané a vyjadrujú sa sociálni partneri k jednotlivým návrhom zákona. Druhá rovina je však tá vecná. Tu naozaj musíme zhodnotiť, či jednotlivé stanoviska partnerov sú zohľadňované, či sú efektívne prijímané, respektíve či ich vláda a minister práce akceptuje. Stojí za to spomenúť tému konsolidácie, ku ktorej sa sociálni partneri v rámci tripartity vyjadrovali až potom, čo ju vláda schválila. Tripartita, treba pripomenúť, je poradným orgánom vlády. Avšak materiály prichádzajú na tripartitu až potom, čo ich vláda schváli, tak je otázne, či takéto pripomienkovanie je naozaj na mieste. Tento projekt je spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci programu Slovensko.